Moja mama chcela prekvapiť na Vianoce vnúčatá a 2 týždne pred štedrým dňom kúpila papagája. A aby to bolo také prekvapenie, tak zaniesla ho do pracovne môjho muža, kde deti nemajú možnosť vstúpiť, a povedala môjmu mužovi: Ľubko, prosím ťa, však ty si len spokojne píš a tuto je ten papagáj v tej klietke, tak chvíľu po chvíľu mu povedz: Kristus Pán sa narodil. No aj ty budeš ďalej písať a zase: Kristus Pán sa narodil. Nech sa to ten papagaj naučí a pod stromčekom všetkých prekvapí. A môj muž povedal: ale vieš čo, tak ja mám robotu, mňa to proste vyrušuje. Ale veď to je jedna veta, Kristus Pán sa narodil, však to povieš hneď a už si ďalej pekne môžeš svoje písať. Tak nakoniec môj muž dobrák povedal: no, dobre. Prišiel štedrý večer, mama s klietkou prišla, doniesla papagaja pod stromček a papagaj bol ticho. Tak už mu tak nadrážala: no, Kristus Pán sa narodil. Papagaj nič. Druhý raz: Kristus Pán sa narodil. Papagaj zase nič. Až keď to niekoľkokrát zopakovala, tak papagaj zrazu povedal: šibiriby masnéry. Ľubko! Ale, Olinka, musím k tomuto, si mi pripomenal jednu vec. Môj brat, jak bol ešte malý, keď sa chodilo na tú veľkonočnú omšu, kde Ježiš teda sa oslavovalo to zmŕtvych stane, tak tam sa dávala taká tá socha Ježiša v takom tom krásnom rúchu. A on, jak nevedel vysloviť to R, tak on tak povedal, že Kristus Pán sa nahodil. A to sme akože... To sme často používali na veľkú noc, že to je ten sviatok, keď Kristus Pán sa nahodil. Tak.